Vítam vás na cvičení z Yoga pre zdravie. Zacvičíme si dnes zostavu na chrbticu. Mnohí z vás možno cítite na sebe dôsledky nedostatočného pohybu alebo dlhodobého sedenia, povedzme bez pohybu. Takže tu je pár cvikov, ktoré vám umožnia tú chrbticu trošku rozcvičiť, rozhýbať a uvoľniť sa z nejakej bolesti alebo predchádzať bolestiami chrbtice z toho pohybu. Cvičte ich denne a budete sa možno cítiť fajn. Príjemné cvičenie. Sadneme si do sedu na pätách. Ak ucítite príliš veľký tlak na oblasť nártov, položte si pod ne zrolovanú deku alebo malý vankúš. Driekovú oblasť mierne posunieme dopredu, lopatky priblížime k sebe, ramená uvoľníme smerom do oduší, zrovnáme sa a dlane položíme na podložku vedľa kolien, tak aby zápestia boli z vonkajšej strany kolien. S nádychom pretlačíme hrudník jemne dopredu, priblížime lopatky k sebe, hlava je v záklone. S výdychom vyhrbíme hrudník, lopatky oddialíme, hlava klesne dole. Nádych, opäť mierny záklon hrudníka, lopatky spolu, dívame sa hore. Výdych, predklon, vyhrbenie, uvoľnenie krku. Opäť nádych, návrat. Pokračujeme a cvičíme v rytme svojho dychu. A postupne uvoľňujeme zatuhnutie hrudníka i krčnej chrbtice, ktorá je bohužiaľ najčastejšími príčinami bolesti chrbta či hlavy. Docvičíme, dvihneme sa zo sedu na pätách, položíme dlane na podložku, oprieme si špičky nôh o zem, zrovnáme sa tak, aby dlane boli uložené pod ramennými kĺbami, kolená pod bedrovými. S nádychom trup zakloníme, lopatky stlačíme k sebe, pohľad na strop a s výdychom sa pomaly vyhrbíme, lopatky oddialíme od seba, ako by sme chceli trupom objať veľkú loptu. S nádychom zaklonenie, lopatky k sebe, s výdychom lopatky od seba, vyhrbenie, uvoľnenie krku. Pokračujeme v rytme svojho dychu a kým sme v predchádzajúcom cvičení uvoľňovali hrudník, teraz už rozhýbavame celú chrbticu. Navyše takéto dynamické cvičenie tzv. Polohy mačky má blahodárne účinky na chrbticu, pretože ju rozhýbava v horizontálnom smere a nie vo vertikálnom, teda keď sme vzpriamení. Tým je pôsobí na stlačovanie stavcov gravitácia, takže sa chrbát lepšie a bezpečnejšie uvoľní. Docvičíme. S výdychom mierne ukloníme trup i hlavu na pravú stranu, ako by sme chceli ucho priblížiť k ramenu. S nádychom späť. Výdych do druhej strany. Nádych, návrat. Výdych, úklon a ucho k ramenu. Nádych späť, na druhú stranu, návrat, ešte na párkrát na každú stranu, v rytme svojho dychu. A docvičíme. Posilníme si teraz medzi lopatkové svaly, s výdychom pokrčíme v lakti ľavú ruku, úplne ju uvoľníme, necháme klesnúť k zemi, tým ľavá strana tela klesne k podložke, celá váha ostáva na pravej ruke, s nádychom návrat, s výdychom pokrčíme pravú ruku, trup klesá k zemi, váhu drží ľavá ruka, zaprieme sa ľavou rukou do zeme, dvihneme sa, opäť sa pokrčí pravá ruka, držíme telo, nádych, návrat, výdych, opačná strana, s nádychom návrat a ešte raz na každú stranu. Dokončíme a prejdeme na
brucho. Ruky si dáme pod ramena, takže dlane sú opreté o podložku pod ramenami, hlava sa opiera čelom o zem, s nádychom zapojíme chrbtové svaly, dvihneme sa do polohy kobry, horná časť tela je ohnutá a dvihnutá zo zeme, brucho ostáva na podložke, takže záklon je veľmi intenzívny, hlava je v predĺžení, chrbtice mierne zaklonená. Ak cítite príliš veľké napätie v tejto polohe, môžete sa skúsiť podoprieť sa o lakte. Toto je jednoduchšia varianta, volá sa sfinga. Inak skúste vydržať v polohe kobry, to znamená bez opretia sa o predlaktie. Posilňujete tým účinne zadnú stranu chrbta, napomáhate správnemu držaniu tela a s výdychom uvoľníme. Chytíme sa za predlaktie, hlavu uložíme na ne a oddychneme si pár nádychov, výdychov. Spažíme pravú ruku a pretočíme sa na chrbát. Nohy necháme vystreté. Chodidlá sú pri sebe, ruky vedľa seba. S nádychom spažíme a pretiahneme telo do dĺžky. Ruky sa vypínajú smerom od hlavy, to isté špičky na nohách. S výdychom uvoľníme. Opäť s nádychom pretiahneme telo do dĺžky. S výdychom návrat. Ešte jeden nádych, zadržíme dých, pretiahneme sa dokonale a s výdychom uvoľníme. Pretiahneme si ešte telo šikmo do strán, takže s nádychom natiahneme pravú ruku, ľavú nohu. S výdychom uvoľníme a ešte opačná strana. Uvoľníme. Spojíme si dlane, prekrížime prsty, s nádychom ich presunieme za hlavu a lakte necháme voľne padnúť do strán. Lopatky mierne prisunieme k sebe, lakte sa tým trochu priblížia k podložke a niekoľkokrát sa voľne nadýchneme do hrudníka. Necháme s každým dýchom oblasť hrudníka a medzirebrových svalov uvoľniť sa. Nadýchneme sa a s výdychom dvihneme hlavu, predkloníme sa, rukami pritlačíme hlavu do predklonu, aby brada klesla na hrudník, cítime natiahnutie zadnej časti krku. Predýchame. S ďalším výdychom jemne pootočíme hlavu doprava a jemne pritlačíme, ako by sme sa chceli pozrieť do pravého podpazušia. S nádychom návrat do stredu. S výdychom otočíme hlavu mierne do opačnej strany, teda doľava. Jemne pritlačíme. Predýchame. S nádychom sa vrátime do stredu, položíme hlavu na zem a uvoľníme ruky. Zohneme nohy v kolenách, priblížime ich k hrudníku, chytíme sa ukazovákmi a prostredníkmi za palce na nohách, môžeme uchopiť chodidlá aj z vonkajšej strany a pomaly ich vystrieme do polohy mŕtvého chrobáka, to znamená, chodidlá smerujú rovno k stropu. Bedrová oblasť je pritlačená k podložke. Vyrovnáme chrbát. Ak máte problém uchopiť chodidlá, môžete ich chytiť aj vyššie, teda nad členkami. Driek je pritlačený k podložke. Vyrovnávame celý chrbát. Lopatky tlačíme k sebe. Uvoľníme sa. Táto poloha veľmi dobre uvoľňuje to driekové ohnutie chrbtice, tzv. Lordózu. Položíme nohy na podložku, pokrčené chodidlá, teda pokrčené nohy necháme v kolenách, spojíme ruky pred telom, prepletieme prsty a s výdychom sa ešte na chvíľku odlepíme od zeme. Hlava, ramená, vrchná časť trupu sa nedotýkajú zeme. Toto je jednoduchá varianta polohy loďky, v ktorej posilňujeme
Veľmi dobré hlboké brušné svalstvo, to tiež nesie vinu za zlé držanie tela a tými bolesti chrbtice. Vydržíme ešte chvíľu a uložíme sa na zem. Nadýchneme sa niekoľkokrát do oblasti brušnej dutiny, uvoľníme napätie. Priblížime teraz chodidla k sedacím svalom, obchytíme sa za kotníky, pritlačíme lopatky jemne k sebe a dvihneme panvu zo zeme, kam nás to až pustí. Lopatky ešte trošku priblížime k sebe, ako by sme chceli prisunúť hrudník k brade, uvoľníme svaly na tvári a vydržíme. Sme v polohe mostíka a dýchame do oblasti brušnej dutiny. Ak by ste cítili veľký tlak v dríkovej oblasti, môžete si ju podoprieť rukami a trošku si to uľahčiť. Ak máte problémy so štítnou žľazou, povedzme, tak radšej tento cvik vynechajte. Ešte jeden nádych, výdych a s výdychom uvoľníme. S nádychom vzpažíme a prejdeme do sedu. Sadneme si do nejakého pohodlného sedu, ľavou rukou za telom obchytíme zápestie pravej ruky a s výdychom sa pomaly predkloníme, vyťahujeme sa z pásu. Ak sa dotkneme čelom podložky, tak fajn, necháme trup vyvesený, ak nie, nevadí, dýchame do oblasti chrbta. S nádychom sa pomaly vrátime späť. Spažíme s nádychom pravú ruku a s výdychom sa pomaly ukloníme. Mal by to byť čistý úklon, takže chrbát, ruka, hlava sa posúvajú pozdĺž akejsi steny. Lopatky spojíme k sebe, hlavu vyrovnáme. Skúste precítiť, ktorá strana pľúc dostáva teraz viac kyslíka v tomto úklone. Potom pomaly s výdychom presunieme ruku šikmo dopredu, hrudník sa mierne vyhrbí a mali by sme cítiť príjemné uvoľnenie na pravej strane chrbta. Uvoľňujeme veľký sval chrbta, trapezový sval v polohe palmy. S nádychom sa vrátime do úklonu a vyrovnáme sa. Zopakujeme na druhú stranu. Nádych, ľavá ruka spaží, s výdychom sa pomaly ukláňame. Predlaktie tej druhej ruky môžeme položiť na zem, pokiaľ sa dokážeme dostatočne ukloniť. Opäť si skontrolujeme lopatky, priblížime k sebe, hlavu zrovnáme s trupom. S ďalším výdychom posunieme ruku šikmo dopredu, zároveň sa vyhrbíme mierne, predýchame. S každým výdychom svalstvo uvoľňujeme. Je dôležité, aby ste sa z tejto polohy vracali z úklonu, nie zo šikmej polohy, takže sa vrátime do úklonu a vyrovnáme sa. Prejdeme do stoja. Rozkročíme sa do širšieho stoja. Nadýchneme sa, s výdychom sa predkloníme s rovným chrbátom, predpažíme a predkloníme sa až na zem. Zaprieme sa rukami do zeme, s nádychom narovnáme chrbát a s výdychom spažíme jednu ruku smerom dohora, pozrieme sa za ňou. Boky ostávajú zafixované, nehýbu sa, otáča sa iba hrudník. Ruka by mala byť ideálne kolmo k zemi. S výdychom sa pomaly vrátime
Späť s ďalším výdychom spažíme druhú ruku, boky sú stabilné, otáča sa hrudník, hlava za rukou a vydržíme. S výdychom vrátime ruku pred seba, vyvesíme sa, ruky sa dotýkajú zeme. A pre lepšie precítenie účinkov gravitácie si môžeme objať predlaktia a úplne sa vyvesiť. Skúste precítiť, ako stavce sa nepatrne oddiaľujú od seba a vytvárajú tak viac priestoru pre medzistavcové platničky. V takomto predklone z rozmnožení môžete stabilne dlhšiu dobu ostať a nechať prekrviť mozog. Ak nemáte problém s krvným tlakom, tak môžete ešte skúsiť zapažiť. Ak máte, tak sa radšej vráťte, prípadne nejaké cievne problémy v hlave, vtedy opatrne. V tejto polohe dvojitého trojuholníka sa veľmi účinne vyrovnáva chrbát. Nesnažte sa tlačiť ruky k zemi, ale skôr uvoľňujte oblasť medzi lopatkami. S nádychom sa pomaly opatrne vrátime a ľahneme si na záver na chrbát. Ruky rozpažíme do strán s dlaňami smerom dole. Dvihneme vyrovnanú pravú nohu zo zeme kolmo k podložke a s výdychom ju preklopíme naľavo od vyrovnanej nohy. Hlava sa zároveň otáča okolo svojej osy doprava. Ruky, dlane, lopatky sú pritlačené k podložke. Skúste pritlačiť stehno vyrovnanej nohy, teda tej, čo sa dotýka podložky, trochu viac. A postupne uvoľňujte všetky svaly, ktoré nepotrebujete na túto pozíciu. S nádychom sa vrátime, s výdychom položíme nohu a výmena. S výdychom preklápame na pravú stranu ľavú nohu, oddychujeme, uvoľňujeme, čo nepotrebujeme a vychutnávame si túto polohu, ktorá precvičuje celé telo, no predovšetkým našu chrbticu. S nádychom sa vrátime a prinožíme. Dostali sme sa na koniec nášho krátkeho cvičenia. Ostaňte ešte chvíľku v relaxačnej polohe na chrbte zvanej šavásana. Chodidla mierne oddielte od seba, dlane obráťte smerom hore, päty vytiahnite do priestoru a nechajte s každým výdychom opustiť vaše telo. Napätie nechávajúc ho precvičené, posilnené a uvoľnené. Prajem vám krásne dni.